Takže máme tu, ako zjedáte poslancov pri tom vypiatek, tak ste tak vyznačenia schopní. Možno, že ešte niektorí prídu. Takže program, ktorý šiel 21.12. tak ste tak obdržali. Tak sa chcem spýtať, že či niekto chce doplniť tento program s poslancom. Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať za tento program, ktorý ste ako v 5 bodoch tak obdržali s pozvánkou. Ďakujem pekne. Tak sa zapisovať ale ten určite ako pána zastupcu, pána predseda. Dobrý deň. Tak návrhové. Čau, Miko. Idem. Dostávam sa z toho času. Tak to by návrh na komisiu. Návrhovú. Nejaké podskladové môže byť. Dobre. Takže tak to dám hlasovať, kto je za tento návrh. Tých vašich materiálov, tak otváram vodu 2 čisto, tak rozprávam, nech sa páči. Na tejto komisii finančne sa dohodli, že si to preštudujete, aby tu dáme potom nejaké návrhy poslanci, v rámci toho, čo ste si akúde si už tedy prečítali, lebo aj dnes sme dali takto priamo, že ma to dostali, keď bola na mesto. Nech sa páči. A hlasí sa to rozprávne podľa dokonca poria. Nech sa páči, Matko. Ja som si preštudoval materiály, teraz nás pani kontrolórky, pri posti. A môj názor je taký, aby som schválil ten rozpočet s tými pripomienkami, ktorý dala pani kontrolórka. To je môj návrh. Ďakujem. Ako s pripomienkami, pani kontrolórky? Áno. Takto poslancov, nech sa páči. Tak poslanec Svýka sa hlasí predtým, nie? Nie, ale môžem. Tak to by sa ma taký môžem, že ste chceli diskutovať, ale sa prihlasím na pietu. Nie, poriadku. Ja by som tam niektoré veci... Viete, keď som robil tento plán, tak... Je to také rozhádzané. Splátky úrokov a splátky prakticky, ja som sa zadívil, že to je takto oddelené od seba, hej. Splátky a splátky úrokov. Nebudem to ďalej dodoberať, je to jednoducho rozpísané tam, ale chýba mi prakticky kontinuita, jedno z druhým. Ďalšia vec je, minulého, teda tohto roku sme sa bavili o územnom pláne. Nikde som tam nevidel v rozpočte
ročne financie na vyčlenené na územný plán obce na Lepovo. Pretože pokiaľ ho chceme, ten územný plán, a vieme dobre, že územný plán je dôležitý dokument a ten náš už je prakticky prastarý, takže je nutné, aby sme ten územný plán zahrnuli už do rozpočtu, to znamená financie na tento územný plán. Čo sa týka ďalších vecí, viete, ťažko mi je rozprávať, pretože keď som si prečítal mail spred dvoch rokov, ktorý ste mi poslali tam starosta, ktorom ste ma upozorňovali na to, ako má vyzerať rozpočet. A že niektoré obce, ktoré sú také isté ako sme my, majú 37 strán rozpočet, majú detailné rozpracovanie a tak ďalej. Aby som si pozrel rozpočet mesta Spišská Nová Ves. A keď som si to pozrel, hovorím, však ten rozpočet je taký istý, ako som dával. Takže žiadna inovácia, žiadne nové veci, ale predstavte to také, ako to bude. Ináč, pripájam sa tu ku panu Pojknerovi, že rozpočet podporím s tým, že budú zahrnuté tie veci, ktoré dávala hlavná kontrola, pani hlavná kontrola. To je všetko. Takto, že chcem tak vyjadriť, že niektoré veci, ktoré sa zahrne, takto, že je to metodika práce, tak už to je zvak. Jedna sa to nedá tak. Máte tam pekne dať účty a tie účty musia ísť tak, ako sú podľa. Za to je to rozhodané. A tak nás je to spočať. Potom, takto financie, ako na územný plán, takto chceli spredoviť plán a tak ďalej, že je to všetko dôležitejšie, že ho treba takto všetko pripraviť a najmä musí byť najprv takto schválený program rozvoja obnovy obce, ktorý bude predmetom aj zasadanie verejného 19. januára. A až potom sa môžeme rozhodnúť, že čo s územným plánom ďalej. Čiže môžeme toto pripraviť tak nejaké za opatrenie, tak rozpočtovanie aj v polovici roka a môžeme dať tam peniaze na územný plán, ale tam treba tiež potom robiť takto tak obstarávanie, takto spracovateľa plánu, potom na facilitátora, čiže to sú náročné kroky. Takže myslím na to tiež a zase sme tam nedávali žiadne šiasty, ale je to možné v prvom roka urobiť. No a takto, že tam nevidíte nejaké tak inovácie, takto v rozpočte, takto jednoznačne poviem, že pokiaľ takto šli fondy rozbehli ktoré boli, hej, ešte v roku 2010, škola Stanica Sická, ale za 4 roky ste nepripravili žiadne fondové veci tu v zastupiteľstve. Tak treba tam do toho ísť, tak to treba, tak som nejaké veci pripravil v rámci takú čističe, ich revitalizáciu, potom nejaké nové veci pripraviť, nejakú výstavu nájomných bytov, ale za rok sa to všetko nedalo stihnúť. Čiže je to takto nejak podvedomé, takže zatiaľ sme sa stabilizovali, poviem, že tak ekonomicky a personálne a v roku 2016 môžeme ísť potom aj do nejakých takto projektov, pretože máme dostatok peniazy. Z toho rozpočtu vyplýva tak, že je to naše dnes na účtoch, takto 150 tisíc máme ako na 0,4, vy ste mi nechali asi tak 90 tisíc, keď ste odchádzali pre bohúvke, máme tak rovnako. A tak prakticky sa tak vyhli podielové dane asi tak 200 tisíc za 3 roky. Od roku 2017 bol naraz podielových daní do štátneho rozpočtu pre obec na Lepkolo viac ako 200 tisíc eur. Takže to je plus. Takže to k tomu, čo by ste takto ako... Ešte by som mal jednu. V podstate hovoríte o ušetrených peniazoch o týchto veciach a nevidím tu nikde rezervný fond. Vytvorenie 10% by sme mali tvoriť rezervný fond. Takto máme na účte, takto na tomto, ako prima banky končí tak 0,2, tento rezervný fond a je tam asi 30 tisíc eur. Na akcie doporučenie k záverečnom účte v roku takto v roku 29.6. 23 tisíc a nejaké drobne šlo tak do fondu rezervného. Takže máme tam asi 30 tisíc eur. A nie je to súčasťou tohto tu, ale je to na účte, čiže je to tu v tomto globálnom aj celku. Je ako v prímoch. Takže máme tam... Ale to by bolo otvorené tohto roku. V roku 2015. Takto, že... Takže z roku 2014, tak prešlo 20, takto 3 tisíc do roku 2015 a rok 2015 potom prejde v roku 2016. Takto 30 ešte môžete, áno?
Takže sú ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie, tak nech sa páči, postaneme sa hlavne kontrolórky. No, teraz poprosím pani Žiňka. Všetko je napísané v tom mojom stanovisku, takže neviem, dúfam, že každý je dostatočne včas, to ešte výsledkami odovzdáme, že ste si prečítali. Tak ja mám len tie výhrady vlastne tej formálnej stránke, pretože vlastne k obsahu som sa veľmi nevedela vyjadriť, pretože nebol žiadny komentár jednotlivým ako politika. Takže všetko k tomu, čo sa neposlala svoje hlavné kontroly. Takže dovolím si potom predložiť materiál, nech sa páči pán zastupca Porozbarovi, že cez sviatky má to veselo, pretože poviem tak, že hlavná kontrola sa na tom pravdu. Keď bude zákon o rozpočtovej zodpovednosti a tak ústavný zákon, tak to hovorí veľa. Hej, takže jednoznačne, keď som si to takto všetko preštudoval, tak sme doplnili potom rozpočet obce na Liadkovo na rok 2016, výhľadom na roky 2018, očerpanie v roku 2013, očerpanie v roku 2014, potom predpoklad 2015, potom schválený 2015 a upravený 2015, to čo bolo tak 11.12. Je to rok 2016, čo máte, a na rok potom 2017 až 2018, takže jednoducho, že sme to chceli spracovať a rozdáme vám to, poďte klaskať pán zastupca. A počkaj ešte, a zároveň potom, ale aj pravdu, že treba potom komentár u rozpočtu programového. Takže aj to sme dopracovali, aj v šťastách, aj v aktivitách, aj v cieľoch, aj takto pod programy. Jednoznačne má to tak rezervo, že by mal byť schválený rozpočet nejak s takou podmienkou, môžete to schváliť s podmienkou, ale sme stihli tieto veci pripraviť na dnešné dosadnutie zastupiteľstva pre vás poslancov. Takže by také vás nepovedali. Môže byť, tak návrh na to kontrolórky, ja nejak nemusím teraz tam nejaký tak názor iný, lebo nie je čas, ako keby preštudovať tieto materiály. Tak jednoznačne sme to dopracovali podľa toho vzoru, čo sme nechali takto do toho doktorovania, než odpovedať. Čiže podľa toho sme to spracovali. To, čo ste robili v roku 2013, tak s pánom Matejom. A nebolo času sa k tomu nejak dostať, lebo že pracovné tempo na tomto roku vrcholí práve s týmto rozpočtom a s tým boli také časové tiesa. Takže sa poslali zastupiteľstvo 3. decembra na 11. kvôli našom chorobám deti. Takže je to značné. A zapísni sa do zastupiteľstva 11.12. na 29 strán. Čiže bola veľmi náročná takto programovo, aj keď som tu nebol, ale som pracoval na tom programe, všetko komplet, takže máme čo robiť ešte tak do konca. Tak ja to mám rád. Takže nech sa páči, toto si môžem povedať, toto doplnili. Takže končím rozpravu. Ešte moment, ešte k tomuto, čo si nám rozdali. Pán starosta, to sa chce jednoducho spárovať, že vy nám rozdáte na zastupiteľstve, hej, a schválte to, ale respektíve ďalej. To treba naštudovať. Viete dobre, že materiály musíme mať v rukách a trošičku, keď chceme zodpovedne pracovať, tak musíme tie materiály aj prejsť. To sa chce tam na zastupiteľstve rozdávať. Tak, rešpektujem váš názor. Áno, ja hovorím, že... Podobne sa stalo takto, ako tak 11.12, že ste dali tu dva materiály bez preštudovania a ste prijali tam uznesenie. Takže nám je tam. Keď ste vedeli to vtedy dať tu, ako priamo poslancom, rokovací poriadok hovorí tak, že pokiaľ nie sú materiály prerokované a pripravené, tak by nemali byť dané na zastupiteľstvo. Na vyhľadných prípadoch môže dať návrh starosta, alebo poslanec, aby sa prejdal materiál na zastupiteľstve. Tak hovorí rokovací poriadok. Však je pán Kventer. Môžeme k tomu? Čiže nech sa páči.
obecné zastupiteľstvo sa môže uznášať uznesenie v hovorí 369. To je vyšší zákon nášmu rokovaciemu poriadku. My sme predložili materiály, zastupiteľstvo to schválilo, dali sme to do programu, sme to schválili. Dobre, poriadku. Neviem, že pripravujete ako príprava rokovacieho poriadku, áno, ale my sme neporušili nič tým, lebo sme si riadili 369. Máme právo uznášať sa na uznesenie. A my sme sa uznesili. Tak, dali príkladoch. Áno, my sme sa dostali. To je dali na príklad. Čo je dali na príklad? No, to je otázka. Či tak oprava textu v zapisnici, alebo rozpočet? No? Rokovanie obecného zastupiteľstva je rokovanie obecného zastupiteľstva. Rokujeme my. Sme osobní, pani poslankyňa niečo predložila, my sme to prijali a sme sa na tom uznesli. Tak to dáme do zapisnice, že som vám dojíval tieto materiály, takže končím rozpravu a návrh na uznesenie. Prosím. Môžete tam citové závery, tak závery, ako návrhuje pán Kotlovský, neprekáža. Podstatné je, aby rozpočet bol schválený, že by sme nešli do rozpočtu provizórie v roku 2016. A tieto veci si môžete prešutovať, ako tam sa vyjadrili k tomu 29.1. Ale návrh rozpočtu tak obce do 30 dní musíte zverejniť vonku. Tak hovorí zákon. Lebo už v takej novej podobe musí ísť von. V podstate môžem niečo k tomu povedať, že ako odporúčal pán Kletner, že schváli to som podmienko, ale môže sa tam dodať, že boli predložené materiály, na ktoré im očakujú. Môžeme teraz trošku prerušiť, aby to nebolo tak oficiálne na 10-15 minút, aby sme aspoň trošku nazreli do toho a medzi sebou tak neoficiálne a potom by sme to prečovali. Môžem požiadať o prestávku. Takto to takou formou. Môžete povedať o takú prestávku. Dobre, poriadku. Ale musíme rozhodnúť. Takže prosím, že sme sa našli zájem, aby ste sa robili predstavku, aby ste sa podanili. Takže musím dať tak sebe. Ja som sa zdržal. Tak sa našli zájem. Dobre, takže takto 8 za a 1 sa zdržal.